OK, takže zdravím ľudia, dneska tam pri novom videjku. Dneska som vytlačil, čakajte, toto dám preč, som vytlačil takúto peknú cedulu. Kamoš ma o to poprosil, nemal som žiadny problém, vrhol som sa do modelovania. Už toto je asi prvá vec, ktorú som vymodeloval a nestiahol som to z internetu. Proste som si to pekne, krásne, poctivo, ručne vymodeloval. Ja si to teraz dám takto dole. Wow! Vyzerá to takto mega pekne, kamoš si to chcel dať na dvere. Je to takýto kus takejto cedulky, ktorú si môžeš dať hoci kde chceš si ju môžeš dať. Vyzerá to fakt mega pekne, kamo, ešte aj ten nápis, jak je. Som fakt možno aj hrdý. Tak a pýtam za to 8 €. No, spotreboval to takých 100 gramov filamentu. No, nezdá sa to, ale dosť to akože spotrebovalo. Vydržte chvíľku. Môžete si to dať napríklad takto krásne na dvere. Budete to tu mať takto krásne ako obojstrannou páskou. A my sa uvidíme pri ďalšom videjku. Kto by toto chcel, môže mu to s radosťou vytlačiť. Tak čaute!